Tak na Pezinskej Babe sme vyrastali, máme to domov 35 km, hej, okruh sme nemali, motorky, auta, všetko sme skúšali tu, takže pre mňa je Pezinská Baba, tak povediac, domáci pretek, akurát trošku ma mrzí stav tej vozovky. Patrilo by sa a zaslúžila by si Pezinská Baba, aby to opravili túto cestu, lebo na Pezinskej Babe sa jazdili najväčšie preteky v Európe voľakedy, ale pri takejto ceste to... Racing Team, Jan Miloň, Jantar Team a Martin Juhás, MM Motorsport.